Čaute ľudia, vítam vás pri Skyblocku. Som tu s Darksom, ktorý za chvíľku odíde. Ahoj. A už sme to trošku začali. Do popisku vám hodím jeho kanál. On má kanál, no. No a myslím, že môžeme urobiť ten kobl generátor dokončiť. Jo. Teraz predovšetkým musíme tie základné veci urobiť. Kde máme cedule? Čo podkopáme. Hej, čo robíš? Ok, akorát som potreboval zobrovať. Tak, teraz môžeme zasadiť tie saplingy. Ne, tu ich Dobre, sem mal začať. A sakra. Nemáme kost? Kost. Ale iba jednu použijem, ostatné bude na melón. Nemíňaj všetko. To čo bolo? Dajme ho tie listy. Bude tam iba suchý strom. A ten je okolí. Musíme... Vieš čo? Čo? Musíme zväčšiť ostrov. Ale neďaš to drevo, ja som tam chcel položiť takto. To je. Však máme ešte saplingy, tak čo chceš? Okej. Už nemíňajme ich pre istotu. To bude na to. Prečo mi nechce padnúť žiadny sapling? Mne už padol. A ďakujem. Nie. Okej, tak som na to. Ježiš, skoro nám spadol. Máme Iron Sword. To skade. Ty si čo dal? Kid start. Super. Kid začiatek. Kid start. Aha. Kid začiatek. Ho! Do you like my sword? O Bože. Musíme zväčšiť čestu. Ja idem ozaj vyťažiť. Ja idem vyťažiť iron. Joj, to bolo! Čo teraz? Čak ja mám kamene. Čakajte. Bezak! Zoberiem melón, zoberiem šugr, kostné múčky, zoberiem. Mám novú myšku, takže mi to teraz strašne kliká.
OK, takže som späť. OK, konečne. A ja som nám upiekol železa. Skáďa si zohnal to, Čo? tie saply. No proste tie semiačka na melón. Z melónu som spravil semiačka. Keď ho hodíš do krafťáku. A na čo ti je to brnenie na sebe? Spadneš až na celý. Tak aby si vedel, ja si dám to svoje brnenie dole. Svoje veci si dám dole. Ja by som išiel na ten. Ja idem na spawn. A idem na tie ovečky. A všetko to tam je. Hej, tam je susedný ostrov. Hej. Sakra, a tamto je asi slepica. Ja už točím 7 minút. Musím mať aspoň nejakých 20. Melón! 20, jasne. To bolo moje kurča, ty lama. Ja som iba zasadil. Moje... No, ty kokos... Takže môj melón je napravo. To je jedno. To je... A není to jedno. To je spoločné. Moje melón je napravo. Má meso. Hej, ono mi nepadlo to meso. To je lúzrovské meso. To je bullshit. A ja si idem začal loviť. OK, ja idem na home. Nahážem tam veci. Ale kde vidíš svoj melón napravo? Ja žiadny melón nevidím. Od čestky. Keď sa postojíš pred ne, tou stranou, Aha. No tak ja ešte zasadím jeden melón, OK. Lučina. tak. Jej krásne vyčíry. Ja tu mám mesíčko. To je bezpečné. Aha, nejaké dievča tu je. Ja myslím, že by som spravil niečo, na čo som zabudol. Aha, dobre. Neviem, prečo to tu zväčšujem, keby som to mohol zväčšovať kľudne inde. Ale to je. Tak. Chcelo by to máš viacej ironu. Neviem, na čo nám ten iron bude, ale... Čo urobíme? Mesta. Ozaj vyrobo furno pec. Už máme. Jaj, bože, ne! Ty si toto myslel, aha. Melóny sú spoločne, to je jedno. Máme. Ozaj, tekvicové semienko to zasadíme. Hej, ty si mi zrušil môj melón. Veď bože, to je jedno, ja som tu postavil ďalšie, ja som myslel, že toto je tvoj. Tak toto je môj melón. Zapamätaj si moje vedľa sugarcaneu. Sugarcaneu. Postavíme inde ten strom. Niekde, kde je plac. Lebo tam idem teraz dať ten motika. Idem dať upiec kura a tieto mesta. Čo robíš? Som sa snažil. Ja som to skabral. Prečo nám tie stromy nerastú? Neviem. Kašlem, použijem posledný sapling. A tam budeme bývať. Šetríme ho. Ja idem ťažiť Tak kameň. aspoň postavíme steny. Steny. Zrušil si melón.
No, ja chcę 2 melony. To není melón, to je tekvita. A to je to A tak tekvicu nech. to je spoločné, či to máš vidno. Víš, jak ďaleko to odskakuje? Neviem, ja nič nevidím. Jo, tekvica vyrastla. Ohni. No daj si na hlavu. Ja mám krásny skinny. Yeah. Som king. Co to mi tam vadí? To je blbo. Sa pozri na mňa. Nehodí sa ti to. Úplne sa ti to nehodí. Úplne! Ty máš prázdnu hlavu. Petá, kúpka. Lebo sa to nechce. Mňa. Miláčku, poď sa okoupat. Miláčku, poď sa okoupat, miláčku. Susedný ostrov zaplavia. Miláčku, poď sa okoupat. Teraz je C-čko, či čo to je? Hej, T. Túva. Pekný západ mesiaca. Tak čau. Západ slnka. Áno, západ slnka, východ mesiaca. Ale to není asi cudzí ostrov, tam je ten sousenka. Či sa mi to len zdá? To je sousenka za mňa. Prepašujeme sa tam. No môžeme ísť, ja tam idem. Ne? Ty kam ideš? A tam si nazbierame hlinu. Na druhej strane. Je zlé, tamto, aha, tam. Aha, aj tam je. Ale nerob to, lebo to je zakázané. Ja som si dal pravidla. Tak náhodou. Ale tam je krafťák. Spadneš. Tak lebo to je ostrov. Spadneš. Nespadnem. Spadneš. Slajma už len tak vystraší. Dobre, nerob. Ideme, musíme sa vyspať. Slajmovia do útoku. Nemôžeme sa prekrádať na iné ostrovy. Ty si zlý. Už sme za chvíľu tam. Ty si pieko dubové drevo. Ja ťa zabijem. Nemôžeme tam chodiť. Tam nemôžeme ísť, chápeš? Nemôžeš. Zbytočne, ty si míňal hlinu, to si mal kamene míňať. Ty si Ale múdr. ja mám kamene. Teraz nemáme hlinu. Ty si múdr, fakt. Práve preto tam idem, aby sme mohli rozgrifovať tú hlinu. Nemôžeme to grifovať, vypadni stade. Dobre. Ha. Nie. Ne, čo robíš? Ja som skoro spadol. Len my potrebujeme životne hlinu. Už som skoro spadol. Mám tu hlinu. Spadneš. To je kúzelný tenčík. Sakra, všetko mi padá dole. Mám 5 Ja hlín. idem na... Preboha, kde sú ovečky? Nie sú. Aha, uberem. Hová. Na XP farma. Škoda. XP farma. Sakra. Dobre, to je to moc ťažké. Kde? Máme 2 kosti. Pozri, kde mám šípy. Držím jeden šíp v ruke a jeden mám v hlave. To je nezvyčajné.
Zor. Keby existuje nekonečný zdroj lávy. To byla prča. Je tam ještě uhlík. Na čo tu dávaš pre Boha hlinu? Veď šetríme hlinou, nie? Počkaj. Aha, teraz to vyteká dole. Neviem. Ale vyteká. Nie, ono to ide preč. Nevyteká to. Vyrovnaj sa. Druhý má kropáč. Ty si použil moju lopatu. Moju motičku si použil. Nie, iba jedna je a tá je moja. Ja chcem Ja si som múdry, urobil som dvojitý nekonečný, viem aj štvoritý, ale nemáme na to priestor. Ty budeš robiť ale čorka biznis. Ja si bol za mňa. A ty ideš, urobíš, že dáš čorka biznis a chytáš. Mám 12 kubov. Ideme tam, kde sa ťa niečo. Čo? Nedaj mi tie veci. Všetky veci som nahádzal do čestky. Toto by si nedokázal, čo? Čo? Takto spať a zároveň sa pohnúť. To som dokázal miliónkrát. Lebo píšeš iba Homelu, tak jasné. Ale keď musíš písať Island Homelu, to ťažšie je. A tak ja rýchlo píšem. Teda. No, Nerob čorka biznis. nerob čorka biznis. Zombík. Nie. Buď to požím ja, alebo on. Kde je Je. zombík? Čorka biznis. Čo to ešte nevyrástlo? Ten melón rastie na opačnú stranu. Stavím sa, že na ďalší deň bude vyrastený. Hej! Kde je tá fakla? Zmizla nám fakla. Ne, ona niekde zomrel. Mám rotten flasher. To ja to strihnem.